hračky. Čaute, zdraví vás Don Rider pri ďalšom videu s našim gladiátorom, v ktorom... Jak som to hovoril? Ale stoj tam, kde si bola. No. Čaute, zdraví vás Don Rider pri ďalšom videu s našim gladiátorom. Ako ste si mohli všimnúť už v predošlej ukážke, o čom bude vlastne toto celé video. Bude to rok používania a žitia s gladiátorom X1000 G3 Premium. Na úvod vám samozrejme ja spomeniem, ako som sa dostal k štvorkolke a prečo práve CF Moto a celkový priebeh, ako sme sa dostali až ku G3. Tak sa pohodlne usaďte a poďte si pozrieť priebeh celého roka s našim gladiátorom. Ja vám dám pár zostrihov z jazd, z výletov a rozpoviem vám celkové moje dojmy, pocity, plusy, povieme si aj mínusy a všetko, čo sa týka doplnkovej výbavy a samozrejme zhodnotenie toho celého roka. Ale ešte predtým všetkým vám rozpoviem, ako som sa dostal k štvorkolke. Hľadal som niečo, čo by ma znova bavilo alebo znova naplňalo a štvorkolka mi prišla vhod, nakoľko som potreboval aj nejaký pracovný stroj. Tak som začal obzerať nejaké malé traktoríky alebo dačo podobné, ale došiel som k záveru, že traktorík využijem čisto len na prácu. Tak som začal pozerať po štvorkolkách a objavil som ATV štvorkolky, čo je za mňa výhoda automatickej prevodovky, čiže to bola prvá vec, ktorá by mne maximálne vyhovovala. Pozeral som rôzne značky, rôznych výrobcov a dával som si do súvislostí prvú základnú vec, kde mám zastúpenie dílerov v podstate po Slovensku, kde si to viem kúpiť a kto mi to samozrejme vie opraviť. Potom som sa dostal už v tej kategórii ceny a tam už som troška aj tak skľudnil, čiže začal som hľadať niečo jazdené na bazoši. Poviem pravdu, bol som držgroš a hneď to kúpiť nové, lebo čo ak ma to nebude baviť. Takže hľadal som štvorkolku. Teraz som samozrejme nevedel akú štvorkolku, takže pozeral som YouTube, rôzne recenzie a podobné a objavilo sa na mňa Quantum značiek od Segwayu, Linghai, CF Moto, Can-Am. Samozrejme, aj keď som bol držgroš, chcel som mať to najlepšie, takže som si nevedel z čoho vybrať. Tak som pozeral po Facebooku rôzne fóra a podobné. Napísal som teda aj na jednu stránku, že sa rozhodujem medzi pár modelov štvorkolkami. Celkom dosť ľudí mi tam aj poradilo a toto sa dostanem aj k ďalšej téme, čo znamená ATV komunita. A keďže z 20 ľudí, 19 ľudí mi poradilo CF Moto, tak som začal pozerať CF Moto. Ale tá škála bola široká, začínalo to od 520 po 1000 a nakoľko ja som chcel stroj využívať viacej aj na prácu, vtedy som sa ešte bál toho jednovalca, či mi to bude slabé, nebude to slabé, keď potrebujem za tým ťahať vozík alebo proste pracovať s tým strojom, tak rovno som už chcel ísť do dvojvalca, 850 alebo 1000. Tak po rôznych inzertných portáloch som prešiel na YouTubeové recenzie, YouTubeové kanály, pozeral si štvorkolky, ako to jazdí, ako sa to dá využívať a objavil som YouTubeový kanál Dante Brezinaris, Danteho pozdravujem, ktorý v tej dobe vlastnil X1000 G2, čo už samozrejme bolo rozhodnuté, ide sa kupovať po konzultácii s Dantem, recenzie a podobné, ideme kupovať X1000 G2. Tak som objavil X1000 G2 v modrej farbe, bola to presne táto. Plus minus nejakou výbavou, nejakým nájazdom kilometrov. Tak Majko sa vybral až do Nitry pre X1000, ktorú sme doviezli domov. A myslel som si, že bude všetko OK. Keď sme ju dovezli domov, chceli sme sa ísť voziť, ale zobral som to presne z opačného konca. Štvorkolku mám doma a došiel som na to, že vôbec nemáme prilby, takže sme si museli ísť kúpiť prilby a až potom sa teda ísť volakám previesť na tej štvorkolke a scenár tej štvorkolky bol taký, že musela sa odstaviť, lebo nebolo všetko úplne OK. Keď už začali tie prvé problémy, až také, že tá štvorkolka sa musela úplne odstaviť, aby sa ma nepokúsila znova zabiť, tak začali sme ju postupne dávať do poriadku a my, konkrétne hovorím s Marekom, takisto pozdravujem, ktorý mi veľmi vtedy pomáhal s tou G2 a všetko to so mnou prežíval.
Úprimne poviem, mal som dosť nervy na tú štvorkolku, ale po druhej stránke odchádzali úplne bežné spotrebné veci, ktoré absolútne, čo aj vtedy sa mi potvrdilo, to čo som pozeral na všelijakých fórach, recenziách, že CF Moto nemá problém s náhradnými dielmi. Bola to aj pravda, potvrdilo sa mi to nie v zrovna najlepšej situácii, keď som ich teda všetky potreboval, ale áno, všetko čo bolo treba, čo sa týka napríklad ložiska, púzdra, zadné stav, všetko čo sa týka zadnej nápravy, brzd, prosté náhradné diely, všetko bolo bežne dostupné a dalo sa to bez problémov kúpiť, objednať a prišlo mi to behom 3-4 dní. A to som si už myslel, že bude všetko OK. A akurát vtedy Dante robil zraz na stožku a povedali sme si, že OK, naložíme štvorkolku, prídeme tam, pôjdeme sa pozrieť. Naše úplne prvé stretnutie ešte na X1000 G2, ktoré sa konalo vtedy na stožku a bol to náš prvý zraz štvorkolkárov. Zišla sa skvelá partia ľudí, kde bola super atmosféra a hlavne kopec dobrej nálady. Počasie nám vtedy vydalo na výbornú, tak dobrodružstvo sa mohlo začať. Stretli sme nových ľudí, s ktorými sme hneď našli spoločnú reč. Debatovali sme o štvorkolkách, trasách, skúsenostiach, no vtedy pri tých skúsenostiach ja som viac menej iba počúval, ale bolo cítiť, že všetkých nás spája rovnaká vášeň, radosť a chuť byť vonku v prírode. Takto to má vyzerať dobrá partia, silné stroje a hlavné nezabudnutelné zážitky, na ktoré spomínam dodnes. Ešte trošička ona dosť vrzgala, tá G2 a úprimne aj som sa troška hanbil tam s ňou ísť, lebo tak dobre dávali sme to dokopy a stále to vrzgalo, ale potom vrzgali všetky. Takže už som bol OK, fajn, není som jediný a tam sme sa prvýkrát s Dantem aj stretli, spoznali sa aj osobne a slovo dalo k slovu, G2, pozrel sa na ňu OK a ako hovorím, slovo dalo k slovu, chod sa odviezť na moje, či je to všetko podľa teba OK. Nebolo to OK. Zistil som, že mi nejde EPS posilovač. Vtedy som zistil, že to vôbec má posilovač a ako má vlastne celý fungovať. A keď som sa odvezol na Danteho štvorkolke, tak to bolo zase 1000 za jedno. Takže zase G2 na opravu a aj vtedy som sa osobne poznal aj s Michalom Kravecom, Miško ahoj, ktorý tam už mal demo model X1000 G3 a už vtedy som začal pozerať po tej G3, ale to boli len také predá sa G2, nepredá sa dvojka, pôjdeme do G3. Išli sme do G3. A ako plynul čas, teda G2 nás opustila a museli sme teda chvíľočku počkať, kým sa teda naskladní X1000 G3. Chceli sme ju pôvodne v šedej farbe s čiernymi elektrónmi a už nachystaný teda ideme Kravec Moto Zvolen, štvorkolka G3 dneska s nami pôjde domov, šedá podotýkam G3, ale už tam bola vystavená presne prémiumka a toto je presne tá fotka. Vystavená prémiumka, ktorá bola na prvý pohľad, že ty s nami ideš domov. A bolo to také aj klopkanie na dvere, lebo bola posledná a vedeli sme teda, že bude naša a už vtedy, keď si to pamätám ako dodnes, úplnú totálnu dušu som mal na mieste, že sa nepredá tá štvorkolka, keď Mirko, takisto pozdravujem, zavesil na ňu cedulku predané. Začali sme hneď riešiť aj výbavu. To, čo som sa nie že troška poučil, ale to, čo som mal aj na G2 a jazdili sme lesom alebo polnými cestami hoci kde, bezpodmienečne tam musela ísť ochrana podvozku. Samozrejme od Iron Balticu, hliníková ochrana, najlepšia investícia na ochranu tej štvorkolky. Buď pôjdeme normálne, alebo pôjdeme cez bahno. Nenormálne. A ja si vyberiem tam. Áno, ja si vždy vyberiem tú najlepšiu cestu. Či sú to všelijaké zarastené lúky, bačoriny alebo brodenie sa potokom. Tam, kde všetko končí, tak tam gladiátor začína. A to podbitie bola určite najlepšia investícia, napríklad aj keď vás presne takto isto napadne preskakovať popadané stromy. Inak a dneska som tu není sám, je tu so mnou Kika ako hlavný kameraman, tak poď a ukáž nám,
ako je štvorkolka celá zakrytá, čiže ochrana podvozku od Iron Balticu, zakryté ramená. Inak to, že je tá štvorkolka celá špinavá, to je aj zámer toho, lebo ako môžete vidieť, zakrýva a chráni v podstate všetky tie časti, ktoré sú najviac dôležité, aby sa mi blato nedržalo úplne všade. Dobre, bude sa držať len potiaľto. Ale máme zakryté vnútorné podblatníky a hlavne tento nášľap. Štvorkolku zviezlo na blate dole, bol tam taký pník a dostalo to krásnu pecku sem, čiže keby túto podbitie není, mám rozlamaný celý na komplet nášľap, ale to už som vám spomínal aj v predošlom videu, ktoré som točil ako prvé s Gladiatorom X1000 G3. A druhá vec, čo sa mi teda zišlo a čo sme stále potrebovali, bol zadný kufor. Lenže vybrali sme tento, čo nie, že bola chyba, ale na G2 ten kufor bol až takto špicatý hore, nakoľko ja som krpatý, tak keď som ho otvoril, nič som do toho nevidel. Tak som si myslel, že super výhoda bude, keď ten kufor bude otvárať si tadeto. Ne, prvé kilometre a prvé jazdy som robil to, že som z nej zosadol, došiel sem, samozrejme tu tie zámky neboli, lebo boli tu, ale do budúcna určite chcem kúpiť väčší kufor, lebo plánujeme aj nejaké jazdy, čo sa týka dlhších expedícií, plánujeme aj Rumunsko a podobné a moc do tohto sa zbaliť neviem, čiže bežný kufor, ktorý aj vám ponúkam na predajni, je X8 Cargo, takže ten pôjde sem. Teraz si môžete aj sami pozrieť fotky Gladiatora, keď som ju nakladal, Kravec Moto Zvolen na prívesný vozík a bral som štvorkolku domov s podbitím Iron Baltic, ktoré bolo v kufri. Keďže to bol piatok, áno, bol to piatok a sobotu som v podstate nemal čo robiť, tak s Marekom sme ako prvé nahadzovali podbitie a po areáli dal som si len také maličké kolečko a hneď pondelok sa išla prihlasovať na SPZ-ku a v priebehu týždňa alebo ďalší týždeň sme mali prvé jazdy, v podstate aj zábeh. Teď pred rokom sme tam stála ešte bez rámov, bez ničoho a v zábehu prvých pár kilometrov, presne tam. Nakoľko to je traktorová verzia T3B, tak do tých prvých 500 km bola zablokovaná na tých 65 km v hodine, čo mne až tak nevadilo, ale dával som ju odblokovať len preto, lebo keď sme sa presúvali po hlavnej ceste niekde, tak pripadal som si jak Avia, že najrýchlejšie auto v kolóne, lebo je prvé a keď ma obiehal kamión alebo autobus, nebolo mi všetko jedno, takže aj kvôli tej plynulosti, tej premávky, aby sme mohli chodiť nejakých tých 80-90, tak za to sa dávalo odblokovať. Naberalo to potom postupne, aj čo sa týka tej výbavy, postupne sa tam doplnil predný ochranný rám, za ktorý som aj rád, lebo keď kľúčkujete lesom s takýmto obrovským tankom, tak zrazu strom. A to by som napríklad v tomto, keď sa potrebujete fakt niekde prekľúčkovať, toto je maličká nevýhoda, lebo je veľká. Keď si idete s takýmto tankom slalom pomedzi stromy a tvárite sa ako baletka, tak sa tešíte z každého úspešného centimetra. Sem tam príde rana do prilby, ale vy si aj tak idete spokojne ďalej. A ak zrazu cesta zmizne, Gladiator si ju prerazí úspešne na slobodu, lebo dokonale ho chráni predný rám od rivalu. Ale aj tak každý škrabánec veru zabolí. Čo sa týka toho ťukančeka do toho stromu, tomu rámu sa absolútne nič nestalo. Stačí ho len fakt, že utrieť. Postupom času nám pribudol aj reflektor, prídavná ledka od CF Moto. Nie, že by tie svetlá zle svietili, ale už keď sa tam dal napríklad aj predný rám, tak nechodím na tých denných svetlách, aby ma bolo vidieť z každého uhla pri hociakej križovatke alebo proste v meste, v dedine, to je jedno. A ďalšou vecou, ktorú mám
prídavné valčeky na naviják, kde sme dávali doraz navijaku, samozrejme oranžový. Všetci viete prečo, aby to ladilo k prémiumke. A celkovo, či si myslíte, že som už ten navijak aspoň raz použil? Použil. Navijak nie je problém použiť. Problém je ale to, čo sa snažíte ťahať. Keď už navijak išiel z posledného a bál som sa, že ho odpálim, prešiel som na plán B a to bola sila štvorkolky. Akurát, že príroda mala väčší krúťací moment ako ja, takže tento zápas skončil 1-0 pre strom. Možno to skúsim na budúce s zadným navijakom. Gladiátor sa predsa nikdy nevzdáva. Ale veru ani zadný navijak nedostal dovolenku. Pri obchádzaní víťazného stromu v prudkom svahu sa Honda zasekla, tak sme ju zadným navijakom vytiahli von. Ale musím uznať, nikdy ma tá štvorkolka nedostala do takej situácie, že by som faxnul, že zapadol, alebo niečo sa mi fakt stalo, že by som musel zobrať ten navijak a ťahať sa o strom, aj keď už som mal sem tam také chvíľky, že štvorkolka uzávierky a asi tudy cesta nevede, ale nakoniec to zvládla na výbornú, čiže navijak nebol treba, aj keď tu je. Ja som za ňo veľmi rád, lebo človek nikdy nevie, kedy ho bude potrebovať. Počkaj, ostan tak, jak si. Nie som voľaký profi, špičkový jazdec alebo dačo. Určite aj ja mám voľaké svoje muchy, čo tá 1000 má až nad limit mojich schopností, ktoré ja si dovolím na ne všetko spraviť. Ale zatiaľ poslúcha, ešte ma fakt, jak som spomenul, nedostala do žiadnej šlamastiky, že by ma voľakde nechala. Čo znamená, že voľakde nechala, nikdy sa nestalo to, že by voľakto musel pre mňa prísť, alebo ma odťahnuť, alebo dačo. Vždy ma odviezla z bodu A do bodu B bez akékoľvek nejakej tej poruchy, alebo dačo, že by sa s ňou stalo, alebo že by z toho dačo odpadlo, alebo niečo podobné, to určite nie. Za toto som aj rád, lebo nemusím, za to v podstate aj nový model a s tým, že bola nová, nejazdená 0 km, mal som, čo sa týka týchto vecí, úplný pokoj. Ďalej, keď tá výbava naberala už taký lepší spád a nakoľko už ide aj zima, vyhrievané rukovete s vyhrievaným plynom, originál CF Moto, ktorý vlastníte X1000 G3 Overland, tam máte ich tam presne tieto isté a takisto vyhrievané sedadlo. Na G2, keď som vyhrievy nemal, či rúk, alebo tej sedačky a myslel som si, že to potrebovať nebudem, veľký omyl. Potreboval som, čiže ďalej, keď spomenieme tú výbavu, zadný ochranný rám od Rivalu. Prečo zadný ochranný rám? No, lebo keď už som dal predný, tak už som chcel mať aj zadný a predošlé video, ktoré ste mohli vidieť, je prídavný zadný navijak s konzolou. Akurát nemám túto ťažné, lebo momentálne sa štvorkolka parkuje trochu inak, jak cez leto a to ťažné tam trošička zavadza. O tomto som už robil video, ktoré vám nechám aj dole v popise a môžeme sa pozrieť aj na rozširovacie lemy z bahenného špeciálu. Tie rozširovacie lemy bola zase druhá najlepšia investícia, akú som v podstate na tú štvorkolku dal. Z dôvodu, nemuseli sme vrtať prídavné lemy, ale v podstate tieto sa vymenili kus za kus. S tým, že keď som sa dostal do jednej takej situácie, že som ten lem oprel o strom a ten lem sa úplne až takto dole, nejdem to radšej teraz robiť, ale celý sa kompletne dole prehol a ja už som rátal s tým, že prasknutá kapotáž, vytrhnutý proste nášlap, proste veľa vecí tam dolámem, ale musel som sa odtiaľ dostať. A čo sa stalo, je to, že ten lem sa vrátil naspäť a po umytí tej štvorkolky, aj teraz, keď je to takto od blata, po umytí tej štvorkolky tam nebol ani škrabanec. A to bol jedna strana a druhá strana toho lemu, zase pravý predný bol na opačnej strane, lebo samozrejme, ako inak sa ja dokážem zaseknúť, samozrejme, že do kríža, čiže ani dopredu, ani dozadu. Z tej výbavy prejdeme na tie jazdné vlastnosti
Z výbavy som vám nespomenul jedinú vec a to sú rozširovacie podložky a to sa k tomu dostávam aj jazdné vlastnosti tej štvorkolky. Dosť mi pomohlo, keď sa tam dali 3 cm rozširovacie podložky s tým, že predná zadná náprava sa teda rozšírila o 6 cm. Ako som spomenul, není som úplne profi špičkový jazdec alebo dačo podobné, ale veľmi mi pomohli tie rozširovacie podložky, čo sa týka manevrovateľnosti tej štvorkolky, či jazda, cesta alebo terén, takže vrelo odporúčam 3 cm podložky. Viacej by som nedával, lebo keď už tam dáte širšie a dali by ste si obyčajné lemy alebo tieto zemúdečka, už tie kolesa budú trčať von. Čiže keď tam máme tieto lemy a máme tam 3 cm podložky, tak je to pekné zarovno a s tým, že teraz je to len trošku od blata. Keď tam neboli tie rozširovacie lemy, tak to bolo katastrofa. Tu boli jednoducho na zadnom nášlape pre spolujazdca, ten proste nebolo vidieť. To blato bolo tu. Zadná sedačka, kufor, to bola jedna halda blata, čiže keby vtedy volá, kto sedí vzadu, tak vystúpi z toho a len ho otrasete a padajú asi tony blata z toho človeka, takže tie lemy jednak kvalitovo za mňa úplne super a účinnosť takisto na výbornú. Aby som nezabudol pri tom podvozku, plne nadstaviteľné nitrogenové tlmiče. Čo sa týka týchto tlmičov, tak Majkovi to podávalo ruky, konkrétne všetky tie kolieská, ktoré sú tam a poviem vám pravdu, tak som to rozhladil, že pri prvej jazde normálne som sa otočil a musel som ísť naspäť, lebo tá štvorkolka začala plávať, lebo keď chytíte to koliesko a toto potočíte raz, to vpredu potočíte dvakrát, potom vám podáva ruky na druhej strane a ešte dokonca to spodné, tak to nemalo tú súvislosť a hlavne prilnavosť jednak cesta a hlavne potom ten terén. Čiže aj takto vzniklo to video o nadstavení nitrogenových tlmičov, ktoré vám takisto nechám dolu v popise. Na to video celkom bol dosť aj ohlas, za čo vám aj ďakujem. A podvozkovo za mňa úplne super. Vyhovuje mi ten podvozok aj čo sa týka výkonu všetkých tých vecí 4x4 a podobné. A keď už som spomenul ten výkon, tá 1000 má výkonu až na rozdávanie. Čiže potvrdilo sa mi zase to, že keď som to chcel na prácu a bál som sa vtedy aj toho jednovalca, hovoril som si, že radšej budem mať veľa výkonu a radšej ho nevyužijem, ako by mi ten výkon mal vlastne chýbať. Čo dneska je práve ten opak, tí jednovalce to bez problémov zvládajú, ale tým chcem povedať, že tá 1000 G3 má výkonu až, ktorého ja osobne možno využívam tak na 30-40%. Veľká výhoda pre mňa je riadiaca páka na pravej strane, čo na G2 bolo naľavo. Ešte chýbala na G2, tak bol bežné pri sebe všelijaké rôzne veci, kľúče, peňaženka, telefón, nemáte si to kam dať, ten kaslík. Ten kaslík je veľmi dobrá vec na odkladanie úplne bežných vecí, ktoré samozrejme malý mobilný telefón nebudete hádzať fakt do toho veľkého kufra, aby vám tam lietal, alebo nosiť rôzne kapsičky, čiže hodím to sem, takto to zavrem a za mňa je to fakt topková vec, čo na tej G2 mi to fakt chýbalo. Keď to zhrnem celé dokopy, aj vrátane tej výbavy, ktorú som si sám navolil a sám tam potom dorábal, jak už som vám spomenul, aj tie lemy, rozširovacie podložky a celkovo to blato, že tu už není, to ocení veľmi Kika, ktorá bývala totálne celá zablatená a dokonca z G2 som ju aj vytratil, čo sa na G3 zatiaľ doteraz nestalo, čiže za to aj uznávam. Zadná sedačka, ktorá má lepšie tieto madlá, čo boli na G2. Dobre, aj tu sú plastové, ale tam, keď sa to zaprášilo, bolo to od blata, tak proste tie ruky sa vám z toho šmýkali, ale G3, to vám aj Kika asi potvrdí, že keď to proste chytí, tak tá ruka aj z toho nesklzne, lebo je to fakt dobre pogumované a dúfam, že ju ani v najbližšej dobe zase z tej G3 nevytratím. Keď je zima, keď so mnou nechce jazdiť, sedačka ide preč, zadný kufor takisto ide preč a dávam si tam ten malý boxík, ktorý ste mohli vidieť aj v tom predošlom videu, ten malý box MUDčka a zase tam si dávam veci, napríklad malé púzdro na kameru alebo bežné, čo so sebou brávam, ktoré sa zase nevojdu sem. Buď tá varianta vyzerá takto, alebo takto.
Takže čo sa týka techniky, nemám čo tej štvorkolke vytknúť, som s ňou spokojný, ale jednu jedinú vec, ktorú by som tak trošička vytkol, alebo by to mohlo byť maličko lepšie spravené, je ovládanie týchto smeroviek. Že ja keď dám, je to strašne maličké a ja keď tú smerovku dám doprava, tak nedá sa mi to stlačiť, ako je to napríklad na X520 alebo 625. Aj na G2 tak bolo, že čisto len stlačiť. Teraz to musím jednoducho tráfať, tak aby som to dal do stredu a zase keď chcem dať ľavu, tak presne ten istý postup, že tak. A nakoľko mne sa to celkom zle dáva, tak niekomu to napríklad nevadí, vyhovuje, že si to vie preklikať, ale toto je jediná vec, ktorú by som prijal ovládač napríklad z G2, do ktorého by som fakt len že ťukol a tá smerovka by sa mi vypla. Nakoľko aj boli troška bol väčší ten ovládačik, takže bez problémov sa to dalo nahmatať, ťuknúť do toho, vypnúť to, takže toto je jediná vec, ktorú by som zo všetkých týchto vecí asi tej štvorkolke vytkol. Okrem teda tých smeroviek, čo by som ešte privítal a do budúcna to aj chcem dorobiť na tú štvorkolku, je zabezpečovací systém. Nakoľko traktorová verzia nemá ani zamykanie rýchlostnej páky v polohy P ako parking. Euro 5 verzie už to mali. Mala to aj G2, táto moja G3 to nemá. Sice mám tam pridávnu riadiacu jednotku T-Box, je tam vlastne aj ten GPS monitoring. Dal by som tam do budúcna, alebo dosť by som ocenil, keby tam je nejaký ten zabezpečovací systém. A presne toto ma aj napadlo a zároveň aj Mareka, ktorý to testuje už na jeho Honde. Takže budeme robiť na G3 zabezpečovací systém na diaľku, o čom bude samozrejme ďalšie video, ktoré si nenechajte ujsť a možno aj práve vám sa to zíde, alebo to uznáte za fakt dosť podstatnú vec. V priebehu celého teda toho roka od 0 km, ktoré má už najazdených teda tých 2000 km a čo sa týka problému štvorkolky, tak variátorový remeň. To bola jedna taká nie, že zlá skúsenosť alebo zlá vec, ale klamal by som, koľko mala presne vtedy najazdené kilometrov, ale bolo to do nejakých tých 500 kilometrov a stala sa mi jediná taká vec, že možno to bolo aj mojou chybou, netuším, štvorkolka, ako keď mala zaradené L-ko do redukovanej a išiel som na nejaké prudké kopce, tak to bolo všetko ok. Ako náhle som preradil do háčka a potreboval som sa pohnúť, tak divný zvuk vydával ten remeň, niečo ako na aute, keď vám zapíska klinový. Ale spravilo to len raz, s tým, že keď už išla na ten prvý garančný servis do tých 500 km, tak mechanikovi som to vtedy nahlásil. Znala sa reklamácia, vymenil sa remen bez akejkoľvek jednej výhrady alebo dačoho podobného, takže odvtedy, keď to zaokrúhlim od tých prvých 500 km do teraz do tých 2000 km, tak tá štvorkolka s remeňom absolútne, že nemala žiadny problém a koľko razy, priznám sa, mohli ste to vidieť aj na niektorých videách, že tam, kde by som mali fakt na tom L-ku, tak jej dúrim krky na tom háčku a ešte aj pri západnom vozíku pri záťaži celkovo ťažnej sily na ten variátor, tak odtedy je to úplne OK, je to v poriadku, nespravilo to ani jedinú chybu. Jedna vec ešte, ktorá bola menená, tak bol elektronický plyn s prepínačom 4x4. Ja som absolútne nespozoroval, že by mi robil taký problém ten vypínač. Vždy sa mi dalo zapnúť, vždy sa mi dalo vypnúť 4x4, ale bola na to robená zvolávacia akcia priamo od CF Moto. Odôvodnenie bolo také, že v Amerike určitá zrnitosť prachu sa dostala do toho vypínaču a robila problém buď plynová páčka alebo prepínač toho 4x4, že buď to išlo zapnúť alebo to neišlo zapnúť. Jasné, keď sa volado vygula na tom v púšti, tak sa tam dostane prach, ale preto hovorím, že ja som s tým absolútne nemal problém, ale keďže tam bola zvolávacia akcia, samozrejme bola povinná, tak štvorkolka teda išla na tú zvolávačku. Behom hodiny cca ten plynový modul bol vymenený, všetko bolo nachystané, čiže hodinka a zase som nakladal a išiel som domov. Celé zhodnotím od 0 km po 2000 km, čo je momentálny nájazd tej štvorkolky, tak prvá otázka je, či áno,
A druhá otázka, ktorú si možno niektorí pokladáte, je, že či znova. Odpoveď na prvú otázku áno, jasné, že áno. Som s ňou spokojný a nemám nejaké výhrady alebo niečo, prečo by som ju fakt, že mal predať alebo vymeniť za nejakú inú značku, alebo že by ma niečo fakt iné oslovilo. Áno, sú aj iné štvorkolky, možno sú lepšie od tejto, možno sú horšie od tej, ale čo sa týka dizajnu, aj toto. Páči sa mi to s tým, že niektoré, ako som spomenul, sú krajšie, možno sú technickejší, lepšie, ale nemám dôvod to meniť. Či znova niekedy bude odpoveď na druhú otázku? Áno. Lebo keby sa stala situácia, nedaj Boh, že by som mu volade roztrieskal, vygúľal, alebo proste tak dal do smutku, že už ju nikto nedá dokopy, tak áno, kúpil by som si to znova, s tým, že z CF Moto celkovo som s tým spokojný, čiže to je prvý dôvod, prečo by som si ju kúpil znova a myslím, že by som ju kupoval znova v T3B verzii, nakoľko tá traktorová T3B verzia mne úplne vyhovuje a nevidím dôvod ísť za mňa do tej Euro 5. Nehovorím, že tá Euro 5 je zlá, ale toto mi vyhovuje. Zostávame v podstate pri tomto. Jazdíme čisto len cesty. Aj to blato naznačuje tomu, že nebojím sa tú štvorkolku zašpiniť, zabahniť. A niekedy som bol taký, keď mala tak do 200-300 km, ja ju nezašpiním, ani žiadna voda, nič, to bude pekné, čistúčke, umyté. Tudle prvá voda, prvá bačorina, jasné, ja som tam hneď prvý, čo to dá a toto vyzerá ešte dobre, že to je pekne čisté. S tým, že dobre, po každej jazde ja ju celú vyumývam a možno sa niektorí na tom budete aj čudovať alebo smiať. Máme tu v meste dve umývarky. Vpálim najskôr na jednu, vyumývam ju, čo to dá, tam ma už pani pozná, že ten bordel, všetok, čo z nej odpadá, tak ja si ho samozrejme po sebe upracem. Potom vletím na druhú umývárku, lebo tá štvorkolka, keď ju začnete celú kompletne umývať, tak není tam moc veľký rozdiel, keď dojdete na tú druhú umývárku, hej, v mojom prípade. Takže znova očistá celkovo, ale dávam si fakt na tom záležať. Každé jedno blátko, či z diskov, z podbytia, alebo v podstate z toho kufra, koľko razy ten kufor dávam dole, sedačku dávam dole, že to vyumývam doma ešte s kompresorom ju vyfúkávam, impregnácia plastov, či kufra, lemov alebo lakovaných dielov, čiže mávam aj také fajnové chvíľky, že ju vyblízkam, čo to dá. A teraz týždeň ju nezašpiním. Jasné, to vydrží 2-3 dní, vyzerá zase potom takto isto. Dokáže byť čistá, krásna fešanda, alebo potom zablatená, ale zase je to v prirodzenom prostredí, ako má byť. Keď si pozriete aj to video z toho ATV lesa, z toho Nového Tekova, tak tam zase, ako som spomenul, ten výkon tej 1000, tam ide maximálne tak štvrť plynu. Čiže není to také, že dá sa tam pretekať, je to technická trať, na ktorú si príde každý na niečo svoje. Čiže sú tam rýchle úseky, sú tam také úzke. Toto má tam potom trošička problém ešte zvlášť s tými lemami a práve tam som sa aj zasekol, ale každý si tam jednoducho príde na svoje. Čo je dôležité ešte povedať ohľadom tejto štvorkolky, ale nie len tento, ale celkovo čo sa týka štvorkoliek, tak tí, ktorí ma sledujete a tí, ktorí ma zatiaľ ešte nesledujete, pracujem pre CF Moto Zvolen u Michala Kraveca a v priebehu celého toho roka, konkrétne od decembra minulého roka, som sa stal predajcom všetkých týchto krásnych mašín. Aktuálne novinky, ktoré máme, vám natáčam priamo z predajne, alebo vám natáčam z domu, alebo z nejakého výletu. Týmto chcem všetkým poďakovať, ktorí sledujete našu stránku CF Moto Zvolen a aj môj YouTube kanál. A hlavne ľuďom, ktorí ma v tomto podporujú, aj keď som si bol v nejakých veciach alebo videách zo začiatku neistý a ja sám tie videá sa snažím posúvať. Samozrejme, každým videom sa snažím zdokonaliť, aby to bolo lepšie a lepšie. Ak sa vám akékoľvek z mojich videí páčilo, dajte like, odber. Hlavne ten odber pomôže pri ďalšej tvorbe tých videí, ktoré pre vás natáčam alebo ešte len chystám. Ďalšie videá, či je to s Gladiátorom X1000 G3 alebo nejaké naše jazdy, alebo samozrejme potom nejaké tie novinky. Týmto sa teda s vami lúčim a ešte raz vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Majte sa.